Ja som si minule vravel, že aké je najobľúbenejšie jedlo Slovákov okrem halušiek, pyrohov a ďalších takýchto vecí a vyšlo mi z toho, že... Burger. Burger, pivo, burger. Nie, podľa mňa je to rýska šalát. Rýska šalát je super vec, presne tak. Naozaj ten pravý viedenský rezeň je z telaciny. Hej, z telacieho stehna, bude to orech alebo vrchný šál, alebo môže byť aj z kare. Máme rôzne varianty. Dnes budeme mať kuracie prsičko, no a ja si myslím, že bolo by dobre povedať zo pár grifov, keďže každý chce taký dobrý rizek mať, že ako na dobrý rezeň. Že by bol chrumkavý. Že by bol chrumkavý. A jaký má byť rezeň? Aby bol vláčný, mekučký, aby nebol suchý, vysušený, prepálený, hej, a tak ďalej. Odporúčam prvý krok. Ideme na to. Máme tu prsička takéto a prvý krok k tomu, aby to mäso bolo šťavnaté, je to mäso. Hovoríme o kuracom mese, lebo ja si myslím, že asi na Slovensku sa predá najviac hydiny v celej Európe. Brazílske hydiny. Nie, dobre. Kuracie mäsko alebo kuracie prsa, ak robíte z kuracích prs, ja zvyknem robiť zo stehien, je oveľa šťavnatejší, vyskúšajte. Či už prsia kuracie alebo stehna si naložte pred vypražaním na 20 minút do cmaru alebo do bieleho jogurtu, kde sú enzymy a krásne vám rozbije tú štruktúru tých vlákien, tých bielkovín v tom mese. Bude nádherne šťavnaté to mäsko. Kľudne nemusíte to nič dávať dole, ten cmar alebo ten jogurt. Aj s tým jogurtom to kľudne môžete obaliť v trojobale. Ja odporúčam ešte vyklepať ho nie taký, ani taký, ale taký, že 3 mm rezeň vyklepaný. Ak je vyklepaný, trošku sušeného cesnaku z jednej, z druhej strany. Perfektne to dochutí, naozaj je to veľmi dobré. Samozrejme sol, čierne korenie. Prvá vec, teda druhá už. Netlačíme ho, ten rezeň alebo to mäsko v múke, pretože ak dáme veľa múky, odlepí sa tá múka. Keď ho budeme vypražať, odlepí sa tá múka od toho, keď tam bude veľa. Čiže len jemne. Vajíčka len tak rukou a pridajte trošku smotanky od valacha. Hej. Áno, môže byť. Len tak rukou bude ten rezeň nadýchanejší, hej, keď tam dáme trošku smotany. A ja používam pankostruhanku, taká azijská struhanka. Nemusíte, ale používajte nie jemnú, ale nahrubo. Narašplujte alebo nastruhajte si vlastnú struhanku, je to oveľa lepšie, ten rezeň bude oveľa chrumkavejší. A môj tip, ak chcete, aby ten rezeň bol naozaj, že zamrazte si tú struhanku deň predtým, keď pôjdete vypražať a obalte ju v tej mrazenej struhanke a tak ju vypražte. Ten rizek bude... A potom ju dáte do rozpáleného oleja a bude... A s maslom. S maslom? Nebude prskať. Nebude prskať. No ja som chcel dostať Gaba na tom, že bude prskať, nebude prskať. Nebude prskať, slovo, nebude. Tá voda okamžite sa odparí. Super. Takže ideme rezať, nie? To poďme klepať. A ja používam pol maslo, prepustené, prepálené a pol bravčová maslo, lebo tam je láska. Máme také veľké cecky, takže ich narežeme na polovicu. Hej. Čiže ja ešte raz, ja používam kuracie stehna, sú oveľa chrumkavejšie. Rezeň neklepeme jak šalené, hej, že by sme nerozbili vlákna. Medzi dvoma fóliami je najlepšie, alebo... My si už takto rozumieme. Alebo môžete papier na pečenie. Tak. Ja nie s týmto, ja s týmto. Normálne jak zo ženu, hej. Úplne jemne. Také lopáre máme, lopušiky. Jemne a dlho. Jemne a dlho. Klepeme. Pozrite sa, ukážeme. Tak toto odkrieme. Môžete použiť aj samozrejme viackrát tú fóliu, nemusíte to hneď dávať preč. Takto na takúto hrúbku by mal byť ten rezník. Aj kurací, aj hociaký, hej. Toto je tá správna. Taký polopriesvitný. Taký polopriesvitný. Niektorí majú taký, že môžeš čítať noviny cez to. Dáme trošku smotany. Pozrite sa. Vidličku nepoužívam, chcem, aby to bolo také, však uvidíš sám. Dobre. No, utrem ruky. Dobre, teraz sol, čierne korenie. Môžeš osoliť. Tady, dobre. Sol, čierne korenie, nech sa páči. To sú presne tie jednoduchšie lohy pre mňa. Tak, to je ono. Čierne korenie. Rizek a pivo. Tu máme rezeň. Jemne do tej múky. Nemusíme vôbec tlačiť. Vidíte, takto, aby bolo, hej, ukážem to, aby bolo vidieť, hej, že takto je tá múka. Tak, 1, 2. Tak. A teraz ideme vajíčko. Tiež 1, 2. Dobre robí, ne? Gadžo dobre robí. Krásne to je. Tak a strúhanku taktiež nemusíme úplne
pritlačať jak šalené, hej. Ale len tak jemne jedna strana, otočíme, druhá strana. Veľmi jemne tú strúhanku. Tak, pozrite sa, uvidíte, aký bude chrumkavý ten rezník. A teraz si ukážeme, ako to robí neprofesionál, čiže jemnúčko do múky. Veľmi jemne netlačíme. Výborne to robíš. Tak, teraz takto to dáme do tých Ty takých... už si to takedy robil, že? Takedy, hej. Výborne, ja idem, zohrejem nám. Jemne do vajíčok. Veľmi dôležité je, aby to nebolo tak, že ten rezeň, že máte toľko masti a tak je rezeň, hej. Ten rezeň by mal byť trošku zakrytý tou masťou a hlavne musíte s tou pánvicou pracovať, alebo ja vyprážam väčšinou v hrnci, aby nebol olej všade, hej, tak. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ak rezeň vypražíte, nedávajte ho na servítku, ani na papier, kuchynskú roľku, pretože vám zvlhne a bude mäkká tá strúhanka. Nechajte ho odkvapkať. Vzdušne, pekne vzdušne. Odkvapkať na takomto rošte, alebo proste na nejakom sitku doma, hej, aby ten olej pekne odkvapkal. Nedávajte do panvice viac ako 2 rezne, pretože vám klesne teplota toho oleja a ten efekt nebude taký, aký potrebujete. Potom- Vždy max 2 rezne. Potom max. ho skôr udusíš. Samozrejme, keď máte takú panvicu, dajte aj 3, hej. Vidíš, jak to buble. 2 dáme. 2 dáme, pozri. Perfetto. Lebo bez bravčovej masti to nebude fungovať, akože ja milujem. Moja stará mama aj vyprážala dolky, šišky, všetko robila na bravčovej masti, hej. Tak a vidíš, miešam to pekne, tie rysky nech sú parádne. Tento maslo, ten olej, vidie to krásne, hej, v kamere, že ako to buble, hej, ako to masielko, vidíš, jak to cez ten rezeň ide. To zdáš, že nenormálne toto je. Dneska máme černohorský rezník. Keďže sme v profesionálnej kuchyni, tak samozrejme vy menší, hej, môžete, nemusíte taký veľký. Takže tu máme jeden rezník, pozri sa. Ja idem na bok, do Tak, záberu. pozri sa, vidíš, a už kvapčí. Áno. Parádny. Vôbec nie, on pekne stečie. Zvuk, alebo ten zvuk. No prejdi. Ja idem takto, že s mikrofónom. Ten druhý, ten. Počuješ? Nech sa páči. Ochutnaj. Chrumkavý. Počujeme. Dal som. Pre teba? Ja som dneska Ďakujem. autom. Lepší rezeň som ešte nedol. Ale ty strašne tlekáš. Veľmi pekne ďakujem za spolúčasť na tomto recepte, respektíve... Rýchlo, zdravo, neznám či zdravo, ale rýchlo a dobre a rýchlo, chutne. Tak. A dokáže to opäť spraviť aj totálny amatér, ako je Valach, s tým, že mu to niekto ukáže bez problémov. Ale to je aj účel tých teda našich videí, ukázať, že z toho jednoduchého produktu vieme spraviť zase niečo dobré, niečo chutné, niečo kvalitné a nepotrebujete tomu veľa. Si myslím, že dobrý produkt, dobrú náladu a Pohár piva a všetko bude. vybaveno. A k tomu domáca majonéza a on A kúkaj, aj šalát majú, kúkaj, tam aj šalát majú. To teraz vyberáš. Sypo 200 kg šalátu. Si pána. Dobre. Kúkaj, aj šalát. Šalát a rýsku. A šalát som nemal, ani nepamätám, ty kokos. To nevadí. Trošku také, by som povedal, low-costovejšie je kuracina alebo bravčovina. Niekto robí z kuracej krkovičky, niekto robí z kuracej krkovičky. Teraz som si nebol istý, či si zo mňa robíš srandu. Som čakal, že či budeš Ja som bol radšej ticho. pozorný. Čiže Z bravčovej krkovičky.